2. májovú nedeľu odohrali trnavské Panterky 2 ligové zápasy. Na domácej pôde privítali Pezinok a Bratislavu. Prvý zápas Zlizárd Pezinok sa začal sľubne. Prvú smenu Panterky bez problémov vyhrali. Avšak potom nabral súper druhý dých. Začalo sa mu dariť na pálke a vďaka výbornej ofenzíve otočili zápas vo svoj prospech. Domácim neprospelo ani prerušenie zápasu z dôvodu silného dažďa a duel s Pezinkom dohrali už len s odsťou. Stav po zápase bol 4:16 z pohľadu domácich. Je to hra, sme všetci amatéri. Tieto dievčatá to robia vo voľnom čase a robia to preto, že to majú rady. Asi by nepomohlo vyhrážať sa a dávať nejaké tresty. Asi si poukážeme na chyby, porozprávame si, ako by bolo možné sa dostať späť do našej hry, na ktorú sme my zvyknutí. Na výsledku sa podpísali aj súčasné problémy s ihriskami a tréningovými priestormi. Zliepame to, ako sa dá, pomáhajú nám bejsbolisti. Dievčatá videli prvýkrát niektoré nádhod túto sezónu živí, čiže aj tomuto trošičku pripisujem. Na ďalší zápas proti svojim najväčším rivalkám Spiders Bratislava postavil tréner domácich to najlepšie, čo má. Dôveru vložil do prvej nadhadzovačky Karolíny Behúlovej a zameral sa najmä na útočnú stratégiu. Máte možno nejakú fintu, ktorú teraz vyťahnete stále na Spiderky? Rozmýšľal som, že sa predvediem bez trička, ale skúsime niečo. Skúsime viac bojovať v útoku. Myslím si, že útok bol naša veľká slabina v tom prvom zápase. Strašne málo bodov. Ak sa vám nedarí v útoku, tá obrana ide veľmi ťažko. Ja verím, že sa to nejak otočí. Prípadne, ak by aj neprišlo k výhre, tak verím v krásny zápas. Verím, že to bude bez chýb a bude to naozaj softball čistý, tak ako má byť. Bude sa hrať na dobré odpaly, bude sa hrať na dobrý nádhod. Zápas to bol skutočne vyrovnaný a trnavské softballistky ho prehrali len o 1 bod. Stav po zápase bol 9:10.